Pamätáte tento top z Divy? Tu je k nemu návod. Dobrý deň. Takže na veľkosť S alebo M budeme potrebovať 3 klopka Divy. V tomto prípade bola použitá farba 168 svetlo sivá a háčik veľkosť 2,5 mm. Potrebujeme si takto uhačkovať 2 obdĺžniky, ktoré následne zošijeme. Začneme uhačkovaním 4 reťazkových očiek. Prvé očko nech si samozrejme spraví každý podľa toho, ako je zvyknutý. Ja ho robím takto. Takže 1, 2, 3, 4. Teraz si nahodíme voľnu na háčik a nájdeme si prvé očko, ale picháme nie do jedného, ale popod 2 nitky. Ako keby sme išli robiť krátky stĺpik. Vytiahneme, nahodíme, urobíme jedno reťazkové očko. Teraz znova nahodíme a robíme klasicky dlhý stĺpik. Takže najprv cez 2 a potom nahodíme a cez zvyšné 2 očka. Opäť nahodíme, nájdeme si druhé očko a opäť picháme popod 2 nite. Tak. Nahodíme, vytiahneme, urobíme jedno reťazkové očko a teraz znova dlhý stĺpik. Popod prvé 2 a popod zvyšné 2. Teraz si nájdeme tretie, znova picháme popod obidve nitky. Takto. Vytiahneme voľnu, urobíme reťazkové očko 1 a dlhý stĺpik 2. Takto nám vznikne prvý riadok dlhých stĺpikov bez potreby háčkovať ich do reťazkových očiek. Verte mi, je to oveľa pohodlnejšie ako háčkovať dlhé stĺpiky do reťazkových očiek. Ja som takto potrebovala uháčkovať na šírku 75 dlhých stĺpikov. Možno sa vám to bude zdať, že je to veľmi široké na prvý pohľad, ale ten vzor nakoniec trošku stiahne reálnu šírku prvého riadku. Toto tu už pomaličky zrýchlíme, lebo sa v podstate robí stále to isté. Reťazkové očko a dlhý stĺpik. Ale keď toto dokončíme prvý riadok, tu už máme nahodené jedno reťazkové očko, urobíme si ešte jedno, otočíme prácu a ďalšie máme ako prvý dlhý stĺpik. Prvý z predošlého riadku vynecháme, nájdeme si druhý a budeme píchať nie do vrchu, ale pomedzi tie dlhé stĺpiky z predošlého riadku. Nahodíme a ideme klasicky dlhý stĺpik. Toto sú vlastne, teraz si nájdeme druhý, toto sú tie reliefné dlhé stĺpiky a picháme zo zadu a urobíme dlhý stĺpik. Už trošku mi uchádza záber. Teraz znova na striedačku raz predný a raz zadný reliefný dlhý stĺpik. Stále picháme pomedzi tie dlhé stĺpiky a nie do vrchu, aby sme získali ten vzor. Znova predný a na striedačku zadný. Zadný, predný. Stále takto dookola až do konca. V tomto prípade si posledný dlhý stĺpik v tomto riadku uháčkujeme. V mojom prípade to vyšlo tak, že robím zadný reliefný stĺpik. Takže urobím zadný dlhý reliefný stĺpik, urobím jedno reťazkové očko, otočím a znova robím 2 reťazkové očka. Opäť to prvé z predošlého riadku, ten prvý stĺpik, vynecháme a ideme do druhého. Tam vidíme, že je zadný, tak my do ňoho budeme robiť predný reliefný stĺpik. Opäť trošku mimo záber, ale to podstatné je vidieť. Tento je predný, takže do ňoho urobíme zadný reliefný stĺpik. Podstata celého vzoru je stále v tom istom, že jednak robíme na striedačku raz predný, raz zadný reliefný stĺpik a zároveň robíme opačný reliefný stĺpik, ako je v tom predošlom riadku, ako sa nám ukazuje. Takže do zadného predný, do predného zadný a stále takto na striedačku. Je to aj dobrá kontrola nakoniec. A opäť, keď sme na konci, toto už máme zrýchlené, alebo robíme celý čas to isté. A opäť to posledné nezabudnite zháčkovať. Teraz vidíte, že tento vzor je veľmi zaujímavý a taký pružný.
Takto teda uhačkujeme 2 obdĺžniky, ktoré následne zložíme na seba, položíme ich na seba a zošijeme jednak boky a na vrchu takých cca 5 cm na ramenách. A to je vlastne celé a letný top pre modernú ženu je hotový. Priadza Diva je veľmi príjemná a chladivá, preto som si istá, že ju v lete naozaj oceníte. Ak ste vydržali pozerať až doteraz, v tom prípade ďakujem za zhliadnutie videa. No a ak sa vám video páčilo, tak vás poprosím o like, prípadne zdieľanie videa. No a verím, že vám pomôže vytvoriť si kúsok, ktorý budete nosiť s hrdosťou. Pri všetkej skromnosti, mne sa to v tomto tope stáva dosť často, že mi ho chvália úplne cudzí ľudia a to na ňom nemám ani prišitý handmade štítok. No a ak máte ohľadne návodu nejaké otázky, pokojne mi ich napíšte do komentára a ja sa budem snažiť vám na nich odpovedať čo najskôr. Pekný deň!